Má na dosah konečne postup so slovenským reprezentačným tímom. Pán Eriksson, pískajte koniec. 5 sekúnd do konca avizovaného nadstaveného času. Samozrejme, bolo tam ešte ošetrovanie Petra Pekaríka. To musíme brať do úvahy. Marek Hamšík sa k lopte nedostal. Pekarík, áno, áno! Áno, blaho! Vy čo veríte v náboženstvo zvané futbal? Blahoslavení tí, ktorí v tejto... Hadzovanie obžeru. Tlačíme sa do pokutového územia. Vitek, hlavička Kozáka. Dostal loptu k Borucovi, Hrubák, iba gól! Gól! 1-1, Stano Šesta. 85. minúta. Gól, ktorý sme si zaslúžili. Jakubko dáva Kozákovi, poďme dopredu. Kozák, má tam Viteka, Kozák. Proti Vojtovi Jakovi. Stále striedajúci hráč, jeho pekný center, sme tam dvoma hráčmi. A bude to šut! Gól! To nebol faul.